tak počúvajte, ja som Edulindo. To, čo som povedal, hej, hola, Edo volá, to sa volám Edo, hej. Ale kamaráti ma prezývajú Edulindo. Tento jeden, ktorý tu je zrovna so mnou, tak ten ma tiež volá Edulindo, poď sem. To je Niralt. Čau priatelia, ja som Niralt a práve sme Edulindovi vytvorili channel a bude tam natáčať vlogy, takže ja sa vyparím, som jeho manažeris a počúvajte Edulinda. Áno. Takže ja som sa narodil 27. februára 2000. Nevyzerám na to, kebyže ma stretnete v reálnom živote, tak do prčíc by ste nepovedali menej ako 15 rokov. Mám 192 cm. Nakedy je to 3, keď mám zlý meter. No, čo by som povedal, mám svoje najobľúbenejšie plyšové prasa, ktoré je roztrhané. Chcem ho už dlhodobo zašiť, ale nejde. Tu je. Volá sa Franklin. A mám ho veľmi rád. A nemá jedno ucho, hej, vyzerá drsne. Práve prišla moja mater. Stopni to. Ty si frajer. No počúvajte. Myslíte, že som debil, že mám 13 rokov a pozerám toto tu, čo mám tuto hore vyššie. Ale nie som debil, nemyslíte si to. Ja, čo som si meral posledne IQ, ja som v 10 rokoch. No tam je Naruto, hej. Ja Naruta žerem, proste videl som všetky jeho diely Shippuden. Viem, kto to robí, viem, koľko rokov už to robí. Neviem, či to bude mať za zlé, ale robí to Masashi Kishimoto. Vypadni stane! Skrátka vie o tom veľa. Hram na bicie, som veľmi dobrý v šachu. Áno, hram na bicie. S mojím spolužiakom, konkrétne s Niraltom, tuto vedľa, ktorý tu je, hej, tuto, takde, stane to sa vynorí, tak s ním natáčame momentálne film. Bude to na jeho kanáli, aj na mojom. Môžete si to pozrieť, ale bude to až po 2 mesiacoch, ako to vyjde, lebo najprv sa budeme snažiť to predať za 60 centov na DVDčku. Chápete? Ak budem mať na tomto videu 5 lajkov, tak s týmto budem pokračovať. Ak budem mať menej ako 5 lajkov, aj tak budem pokračovať. Dúfam, že sa v tom chytím. Chcem byť dobrý ako Niralt. On je veľmi super, to musím povedať, aj keď tu teraz nie je. Teraz nie, on predtým odišiel. Ako som to strihol, hej, no tak tu je jeho prst. Takže pár z mojich najobľúbenejších slov. Cicina, genius. Cicina a genius sú jedni z mojich najpoužívanejších slov. No, chápete? Kebyže chcete vedieť niečo o Narutovi, čo viem, tak sa ma to kľudne spýtajte. Nechod tam, tak sa na to kľudne spýtajte, ja vám na to odpoviem. Buď otázkou neviem, alebo rozvitou vetou, že dačo. Nie perverzné veci, na perverzné veci vám nebudem odpovedať, odmietam na to odpovedať. No ak sa vám to páčilo, dajte odber, like, koment. Ak sa vám to páčilo, tak by som ocenil, kebyže dáte koment, že sa vám to páčilo. Ak sa vám to nepáčilo, nebojte sa, neurazím sa, ja sa len tak neurazím. Môžete mi nadávať ako chcete, ja proste sa neurazím. Páči sa mi jedno dievča, nemôžem vám to spomenúť. No tak, čaute.